Ľahneme si na zem, na podložku, na chrbát, na záda. Pokrčíme nohy tak, že chodidlá sú na zemi a kolená smerujú nahor. Ruky sú pozdĺž tela. Môžeme sa zhlboka nadýchnúť až do panvy a vydýchneme smerom do podložky a necháme telo ešte viac klesnúť do podložky. A znovu hlboký nádych až do panvy a výdych do podložky a nechávam telo sa uvoľniť a klesnúť smerom nadol. A do tretice hlboký nádych a výdych do podložky, pričom si ešte tak viac usadím alebo uhniezdím do podložky aj svoje lopatky, aj svoju krížovú kosť. A možno si chcem ešte poupraviť nohy, chodidlá a prípadne hlavu. A tieto časti budú také naše kotvy, ktoré hlboko siahajú do podložky a budú nás tej podložke ukotvovať. Čiže navnímam si tú váhu hlavy, ako sa cez tylnú kosť, cez zátylok norí do podložky a kotví ma v nej. Navnímam si obe lopatky, ako klesajú hlboko do podložky podo mňou a kotvia ma v nej. Navnímam si krížovú kosť. Dovolím jej, aby sa rozprestrela do všetkých strán, do všetkých smerov a klesla do podložky. A nechám do podložky vydýchnuť aj moje chodidlá, moje šľapy. Klesnúť a zakotviť v podložke. A každý výdych smeruje cez tieto kotvy smerom dolu do podložky a uzemňuje ma. A dám si tak pár vedomých nádychov a výdychov v zmysle, že im venujem svoju pozornosť, kde sa nadýchujem do celej mojej schránky, do tejto telesnej nádoby a z nej vydychujem smerom dolu, do podložky, cez tieto kotvy. Môžem cez všetky kotvy naraz, alebo zvlášť cez hlavu, zvlášť cez lopatky, zvlášť cez krížovú kosť, zvlášť cez chodidlá. A takto ukotvený v podložke si teraz môžem siahnuť plnými dlaňami na oblasť brúška, oblasť solaru a iba tak zavnímať mäkkosť pod dlaňami, mäkkosť mojich orgánov, ten volium, ale aj ich váhu. A môžem si jemne pomasírovať túto oblasť, trošku možno postláčať alebo poťahať dlaňou z boka na bok. Iba aby som tak aktivovala túto brušnú časť medzi lonovou kosťou a mäčovitým výbežkom a dopriala orgánom také jemné pozdravenie, možno jemnú masáž. Môže to byť tak jemné, ako si to sama nastavím.
Tak a potom len tak zahladím tú brušnú časť a uvedomím si, že aj tie orgány sa krásne ukladajú smerom nadol. Odovzdávajú sa podlahe. Tak a v ďalšom kroku vás pozývam, aby ste pomaly nechali klesať vaše kolená do jednej strany a pohyb teda iniciujeme z kolien. Sú to kolená, ktoré začínajú ten pohyb a klesajú do jednej strany a zároveň so zavretými očami, ale otvoreným vnútorným zrakom sledujem, čo sa deje v tele. Ako sa tento pohyb reťazí, ako vzniká v tele natiahnutie. A raz, keď sú už kolená na zemi, tak si len navnímam, čo to urobilo s mojou krížovou kosťou, kde teraz v priestore sú moje šľapy, moje chodidlá. Či zostali moje lopatky na zemi a hlava zostáva stále na tylnej kosti. A iba si sledujem v tele ten pohyb, alebo už to echo toho pohybu. A možno ešte stále prítomné natiahnutie. A vnímam, ako zostávam v tejto pozícii, že pomaličky práve skrze môj dých sa môže toto tkanivo, natiahnuté tkanivo viac a viac uvoľňovať, zmäkčovať, rozpúšťať a púšťať tie nohy a kolená smerom viac k podlahe. Takže vdychom budem zmäkčovať miesta, kde ešte cítim napätie, zjemňovať a rozpúšťať toto napätie. Tým, že smerujem môj dých, že si doslova predýchávam miesta, kde trošku cítim tenziu. A keď mi je to príjemné, môžem si na tieto miesta priložiť aj svoje dlane, mäkké, otvorené, plné dlane, plný dotyk a dýcham po tie dlane. Zmäkčujem toto miesto. Keby mi aj ušli myšlienky, vrátim sa z hlavy pod dlane. Vlastne preskúmam, či ešte tieto miesta potrebujú moju prítomnosť, alebo sa tie dlane môžu presunúť inám. Ako sa teraz oproti začiatku tejto pozície cíti to moje telo. Tak. A teraz budeme iniciovať pohyb v panve a budeme pokladať panvu naspäť na podložku, aby krížová kosť ležala opäť na podložke, čo nám krásne vytiahne kolená a budú znovu smerovať hore do stropu, do plafónu a šľapy budú ukotvené na zemi. A vydýchnem do tejto pozície, spočiniem do tejto pozície, znovu si uvedomím všetky svoje kotvy a dám si pár nádychov a výdychov v tejto pozícii, pričom výdych smeruje dolu do zeme cez tieto kotvy.
pomaličky pôjdeme na druhú stranu a pohyb, iniciácia pohybu. Pohyb bude vychádzať z kolien, takže sú to kolená, ktoré kreslia oblúk smerom dolu k zemi. A ja si opäť sledujem, ako sa ten pohyb reťazí v mojom tele, kde až siaha to natiahnutie v tejto pozícii, čo sa deje s mojimi kotvami, ako zmenili možno pozíciu, polohu. A znovu dovolím si v tejto pozícii vydýchnuť, spočinúť a opäť akékoľvek napätia, natiahnutia v tele, budem tam vedome smerovať svoj dých, takže budem tížko dýchať do tých miest. Prípadne to môžem ešte sprevádzať dotykom, priložiť si mäkké plné dlane, nechať ich spočinúť na tých miestach, aby sa mohlo to napätie pomaličky rozpúšťať pod tými dlaňami. Celou svojou prítomnosťou, celou svojou všímavosťou som pod miestami kontaktu, pod miestami dotyku mojich dlaní. Odovzdávam sa gravitácii, spočívam. Zavnímujem si aj rozdiel medzi ľavou a pravou stranou v tejto pozícii. Možno je to úplne rovnaké, možno v jednej pozícii bol ten prechod plynulejší. A tak si to len všimnem, ako to dnes mám. Dáme si ďalší nádych a výdych a po výdychu budeme ukladať opäť panvu na podložku na zem, čím vezmeme kolená tiež do vzduchu a vrátime ich do tej polohy, keď smerujú nahor a šľapy sú položené na zemi. Ak potrebujem, tak sa v tej pozícii trošku zahniezdím, usadím. Možno, že sa mi stalo, že potrebujem ako keby predĺžiť chrbticu, takže môžem pritiahnuť bradu k hrudnej kosti a natiahnem tú krčnú chrbticu, aj hrudnú chrbticu a rovnako tak môžem trošku dopredu posunúť panvu, aby som urobila miesto medzi jednotlivými stavcami, obratlami. Natiahnem tú páteř. A potom nechám všetko klesnúť a opäť sa cez svoje kotvy usadím do zeme. A vydýchnem do zeme. V ďalšom kroku nechám na zem do strany klesnúť iba jedno koleno, čiže jedna noha zostáva stále v takom tom trojuholníkovom tvare, kde koleno smeruje nahor do plafónu alebo do stropu a druhé koleno otvára tú nohu do strany. A chvíľu si ešte aj zavnímam to telo v tejto pozícii, keď sú takto roztvorené kolená od seba. A potom si vnútorným zrakom navnímam svoju pätu a svoju sedaciu kosť tej otvorenej nohy, toho klesnutého kolena. A pomaličky budem
vzdialovať petu od tej sedacej kosti, kde budem vlastne ťahať tú nohu ako keby do vystretia a vnímam ten vzťah vzdialujúcej sa pety od sedacej kosti. Je to vzťah peta sedacia kosť. A budem pozorovať, ako pomaly vystieram tú nohu, ako sa mi krásne špirálovito točí tá noha do úplného vystretia, kde koleno bude opäť nasmerované smerom nahor, ale tentokrát už v tom vystretí, v tom otvorení. Tak. A potom nechám pomaličky klesnúť k zemi aj druhé koleno, ktoré doteraz smerovalo nahor v pokrčení. Keď klesne, opäť si všímam, nejak to nesnažím sa tlačiť k zemi, všímam si, tak v takomto uhle je to dnes. Opäť si zavnímam, čo sa deje v stehne, v brúšku. A znovu nájdem si vzťah peta sedacia kosť a pomaličky budem sledovať, ako sa od seba vzdialujú a noha ide do vystretia na zemi. Všímam si aj tie otočenia, špirály, ktoré sa dejú ako v kolene, tak v kotníku, v samostnom chodidle, aby sa noha mohla dostať do vystretia. A potom znovu spočiniem, oddychnem si. A po krátkej pauze môžem celý tento cyklus zopakovať znovu, alebo sa len jemne ponaťahovať, dopriať telíčku to, čo potrebuje, prípadne si zatancovať. Prajem krásny zvyšok dňa.